dnešnú slávnosť požehnania kríža budeme sláviť v podstate v tejto zostave a ďakujem všetkým pánovi farárovi a ostatným aj hosťom, aj všetkým tým, ktorí sa zúčastnili. A ak dovolíte, odovzdal by som mikrofón. Nech sa páči. Kríž je znakom spásy, je pre nás Božou silou. Kristus nás vykúpil svojím krížom a zmŕtvychvstaním. Kríž v dome kresťana je priznaním sa ku Kristovi a pripomienkou krstu, pri ktorom nás kňaz prvý raz poznačil znakom kríža. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Ježiš Kristus sa uponížil, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi i v podsvetí a aby každý jazyk vyznával: Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca. Počuli sme Božie slovo. Milionárny spolubrat, vážený pán starosta, bratia a sestry, milí priatelia, milí nesania. Dovolte mi, aby som po tejto úvodnej modlitbe vás všetkých pekne privítal na tejto duchovnej akcii požehnania
Svätého Kríža. Začnem tieto moje slova, ktoré neviem, či počujete dobre. Začnem takou pripomienkou na krásnu chodskú trilógiu spisovateľa českého a kňaza Jindřicha Šimona Bára, ktorého 100 rokov od smrti si práve v tomto roku literárny svet pripomína. V tej trilógii hovorí o jednom sedliakovi, ktorý ako 80-ročný pred slávnosťou na nebo vstúpenia Pána pri krížových dňoch v kostole vzal sochu zmŕtvychvstalého Pána a v sprievode išli z kostola do polí, kde mali sedliaci svoje role, aby tam kňaz požehnal ich prácu, požehnal sviatiny, požehnal tak, ako sa to robievalo na Marka, robí na mnohých miestach doteraz. A tento sedliak, volal sa Taračka, mal už 80 rokov. Bol to taký kmeď a on z toho kostola tú sochu, dosť ťažkú, toho zmŕtvychvstalého Pána niesol, privíňal sa k nej a vydržal niekoľko kilometrov s ňou kráčať, až prišiel tam, kde chcel prísť na svoje pole. A tam si sadol, Krista Pána tak položil do trávy a takom blaženom pocite šťastia, že ho priniesol na svoje pole, ktoré mu požehná, zatvoril oči a zomrel. Počase jeho synovia z takej úcty k nemu postavili na tom svojom poli kamenný kríž a povedali pri posviacke: nech tento kríž je pamiatkou na nášho otca, ktorý veľmi miloval Boha a ktorý sem naposledy zmŕtvychvstalého priniesol na toto miesto a z tohto miesta ho Pán povolal k sebe. Aj vy dnes konáte čosi podobné. Nie síce z pozície nejakej pamiatky smrti niekoho, ale predsa je to pamiatka smrti Ježišovej, keď požehnávame kríž, ktorý je symbol našej spásy a symbol vykúpenia človeka. Je to jubilejný kríž vo svetom jubilejnom roku, ktorý nech vám takisto pripomína čosi krásne a vzácne. Nech vám pripomína obetu Ježišovu, tak ako každý kríž, ktorý máte nielen v kostole, ale aj doma. Mnohí aj ako šperk na svojej hrudi. A práve pamiatka smrti nášho Pána, ktorú kresťanský svet vníma cez úctu ku krížu, nech je práve v tomto jubilejnom roku pre vás velikánskou výzvou, aby tento kríž, ktorý tu bude stáť, aby žehnal celé toto okolie, tieto vaše polia role, aby tento kríž žehnal a požehnával každému z vás, starým i mladým. Práve posvetenie kríža je naozaj takou veľkou udalosťou, nie veľkou čo do vonkajška, ale veľkou čo do vnútra, pretože hovorí o vzťahu k tomu, ktorému sa mnohí možno posmievajú, ktorého si neúctievajú, ktorého už ignorujú. A práve symbol spásy a požehnanie symbolu spásy je čosi úžasné, pretože sa dotýka srdca a lásky človeka. Myslím, že ste vybrali jeden najkrajší večer pre túto udalosť. Sme predvečer slávnosti zoslania Ducha Svätého. A keďže táto slávnosť je symbolom Božej lásky,
medzi Najsvätejšou Trojicou je zároveň kríž aj symbolom Božej lásky cez obetu Ježiša Krista ku každému z nás. Julius Zayer, český básnik, pred 130 rokmi napísal krásny triptych o krucifixe. Sú to vlastne 3 poviedky o kríži a jednu z nich mi dovolte, aby som v krátkosti opísal. Je to poviedka, ktorá sa odohrala v španielskom Tolede. V čase, kedy medzi Židmi, tam žijúcimi a kresťanmi, panovala nevraživosť. Kedy jeden druhému neprijali a kedy medzi sebou zápasili a konali si zlo. A jeden židovský mladík zamiloval sa do krásnej dievčiny. A jeho budúci svokor povedal: moju dcéru dám len takému, ktorý urobí veľké zlo kresťanom. A tak tento mladík pre svoju velikánsku lásku prišiel do katolického kostola. A bolo to predvečer Veľkého piatku. A vedel, že kresťania zajtra budú chodiť na Veľký piatok do kostola, budú boskávať kríž. A tak natrel nohy Krista Pána jedom, nejakou otrovou. Ale tá jeho milá sa to dozvedela. A bolo jej ľúto, že jej milý takouto hroznou vecou si chce získať sympatie jej otca a ju samú. A preto prišla tajne v noci do kostola a ona ako prvá išla poboskať nohy Spasiteľa v nádeji, že keď ju tam nájdu otrovenú alebo mŕtvu, že nikto iný sa viac tam o život nepríde. Ale ako to poviedke môže byť, Kristus Pán, keď videl, čo ide robiť, tak vytrhol tie nohy z klinca a zodvihol ich vysoko, aby ich nemohla poboskať a aby sa nemohla otraviť. A preto, keď to videl jej milý, ktorý ju tajne sledoval, zhodil ten korpus kríža a odniesol ho domov a tam ho chcel rozrúbať od jedu, lebo vedel, že mu ten budúci svokor nevestu alebo svoju dceru nedá. Ale kresťania sledovali jeho stopy, videli krv z toho krvácajúceho tela Ježišovho a tak ho nasledovali. A kríž si opäť, ale Krista Pána vzali do chrámu a jeho pritom tak veľmi zbili, že vtedy pochopil zmysel života aj zmysel obety Ježišovej. Podobal sa dobitý trpiacemu Kristovi, ktorého v tej bolesti uveril a prijal ako spasiteľa svojho života. Ja vám všetkým, milí priatelia, želám, aby vždy, keď pôjdete okolo, ten pohľad na tento kríž, ktorý dnes posvetíme, požehnáme, aby splňal túto krásnu funkciu. Aby ste vždy pri tom pohľade a na každý kríž, aj pri každom obyčajnom prežehnaní, aby ste si zvýraznili práve to najcennejšie, lásku k nášmu Pánovi. Tak ako tento večer je o láske, slávnosti zoslania Ducha Svätého, nech je o láske aj celý náš život. Pretože kríž má zjednocovať. Môžeme mať rôzne názory, môžeme byť rozdielni v mnohých veciach, ale v jednom sa spájajme. Spájajme sa v idei, že nič na svete nie je tak vzácne a krásne, ani nič nie je tak potrebné, ako Božia láska k nám, človeku, ako Ježišovo dielo vykúpenia pre našu spásu každého z nás. Nič nie je na tomto svete tak dôležité, ako vzájomná láska ľudí medzi sebou. Majte sa radi, spolupracujte spolu, tvorte hodnoty a pri pohľade na tento kríž
vždy si pomyslíte tú krásnu vetu Ave crux spes unica. Buď pozdravený, kríž, nádej jediná. Nech každý kríž, ktorý si sprítomníme v láske k Bohu, nás nasmerováva na tú najväčšiu lásku nebeského Otca, ktorú nám cez obetu svojho syna zaistil tú nádej spásy. Amen. Modlíme sa. Pane svätý Otče, všemohúci a večný Bože, prosíme ťa, požehnaj tento kríž, aby nám bol kradol a priviedol nás k spáse. Nech upevňuje našu vieru, nech nám dá silu konať dobré skutky a prinesie vykúpenie. Nech nám utekol v žiali a štítom i zbraňou proti všetkým nástrahám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Yeah.
Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Modlíme sa ku Kristovi, ktorý nás vykúpil svojim svätým krížom. Spoločne volajme, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pán Ježišu, vyznávame, že Ty si náš záchranca a náš kráľ. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Daj, aby sme Tvojmu krížu, ktorým sme boli označení pri krste, ostali verní navždy. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Premôž svojim svätým krížom všetko zlo vo svete. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Svojou milosťou posilni chorých, pomôž utrápeným a núdznym, aby svoj kríž niesli v spojení s Tebou. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. A teraz sa spoločne modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá si, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. odpočnutie večné daj našim zomrelým, Pane, a svetlo večné nech svieti, nech odpočívajú v pokoji. Na záver, skôr ako vám požehnám, chcem sa úprimne poďakovať vám všetkým, ktorí aj vzdať úctu, ktorí ste pripravili tento kríž, ktorý ste zhotovili a urobili všetko preto, aby sme ho mohli teraz požehnať. Takisto tebe, Peťo, ďakujem za pozvanie a možnosť byť dnes tu s vami. A nech naozaj cez toto požehnanie v každej bolesti, v každom trápení, v každom tom životnom kríži stojí pri vás ten, ktorý za nás na kríži trpel. Nech vás posilňuje, nech vám dodáva silu a neustálu lásku všetko premeniť na svoje večné šťastie a večnú bláženosť. Pán s vami, i s duchom tvojim. Nech vás všetkých žehná a ochraňuje Všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Bohu vďaka. Vysoko osvietený pán kanonik Štefán Kováč Adamov, veľadôstojný pán farár Peter Čieško, drahí Bánovčania a všetci prítomní hostia. Naša obec Bánov má prvú písomnú zmienku z roku 1113. V roku 2013 pri tejto príležitosti, keď naša obec oslavovala 900. výročie, sme vydali krásnu publikáciu, monografiu o obce Bánov. Keď si túto monografiu otvoríme, hneď v úvode je krásny citát a ten citát znie: aj rovina má svoje čaro. Všade vôkol nás, kde sa pozrieme, túto rovinu vidíme a na tejto rovine sa nachádza aj naša krásna obec, rovnako aj jej región. Príroda je tu všetko, čo tvorí okolo nás. Každá príroda a všetko, čo v nej je živé. Rovnako aj príroda má svoje plúca, tými plúcami sú stromy. Má svoje žily a tými žilami sú rieky. A takisto má aj zem, pretože táto zem je všetko to živé, čo ju naplňa a čo si môžeme aj dopestovať. Som naozaj veľmi rád a v mene svojom a v mene aj nás všetkých chcem sa z úprimného srdca veľmi pekne poďakovať každému jednému dobrovoľníkovi, členovi občianskej iniciatívy Chránime si naše, ale aj všetkým, ktorí sa pričinili o to, aby táto nádherná stavba, ktorá je za mnou a ktorá je pred vami, ktorú teraz môžeme vidieť a ktorá je osadená, mohla vzniknúť.
Ďakujem im naozaj z úprimného srdca, pretože toto všetko dielo, ktoré sa tu nachádza od osadenia cez úpravu areálu, majú všetci títo spomínaní na srdci a takisto aj v rukách, pretože toto krásne dielo vytvorili. Ja prajem všetkým nám a rovnako, aby aj tento kríž, ktorý je za nami, chránil tú našu prírodu, to dielo, ktoré vytvoril náš Stvoriteľ a ktoré môžeme vidieť okolo nás. Rovnako aj z tohoto miesta sa chcem poďakovať osvetenému pánovi kanonikovi a vladôstojnému aj pánovi farárovi za to, že požehnali tento kríž a teda aj túto nádheru, ktorá takisto patrí do našej obce a bude zdobiť našu obec Bánov. Je to dedičstvo, ktoré sme zdedili po našich predkoch, je tu po stáročie. A je aj našou úlohou a je aj našou povinnosťou, aby sme toto dedičstvo zvelaďovali a aby sme ho mohli raz opäť odovzdať aj našim ďalším generáciám. Prosím, aby sme aj my tu na všetci spoločne zachovávali a chránili toto naše dedičstvo, túto našu zem, túto našu prírodu. Je to naozaj krásny dar, ktorý sme dostali a ktorý môžeme spoločne užívať všetci do jedného, ako sme tu. Ja vám ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste si našli aj ten čas a že ste teda prišli na túto slávnosť a rovnako aj pamätajme, ako aj bolo spomenuté pánom kanonikom, keď aj budeme prechádzať či už okolo tohoto kríža, alebo aj v mysli, pamätajme na to všetko, čo máme okolo nás, pretože to všetko je živé. Je to naša zem, je to naša príroda. Tak si ju chráňme, tak si ju chráňme. Ďakujem. Milí priatelia, ja sa veľmi teším, že vás tu takto vidím. Prihováram sa vám ako členka iniciatívy Chránime si naše. Asi pred pol rokom skrsla tá myšlienka, že postavíme tu kríž. Najprv som sa to aj bála povedať nahlas, aby sa mi nejako ľudia nevysmiali, ale nakoniec, kročík po kročíku, sa toto dielo podarilo dokončiť. Ďakujem samozrejme všetkým z iniciatívy, ktorí priložili ruku k dielu, aj iným, mnohým, nebudem ich menovať. A dlho som rozmýšľala, či sa vám prihovorím, a už som bola rozhodnutá, že nie, že veď činy sú viac ako slova. Až z útorka na stredu som mala zaujímavý sen. A hovorím si, to vám musím povedať. Bola som v takej krajine, trošku takej kopčekovej, nebola to rovina, nebol to Bánov, ale veľmi milá, sympatická krajina. Tiež tam bolo takto veľa ľudí a požehnávali sa kríže. Tých krížov tam bolo viacej. Nebol len jeden, možno nejakých 10, každých nejakých 50 metrov. A za každým, keď pán farár ten kríž požehnal, tak sa stalo niečo zvláštne. Ja som bola úplne prekvapená, pretože spod toho kríža vytriskol prameň. Prameň čistej vody. A ja by som bola vďačná za vás všetkých, pretože naše predstavy majú veľkú silu, naše myšlienky a naše túžby majú veľkú silu. Ak pôjdete okolo tohto kríža, predstavte si, že tu tečie prameň. Prameň nádeje. Ďakujem. Oh
Vážení priatelia, ďakujem všetkým za účasť. Máme to za sebou, ani sa mi nechce veriť, že sme to zvládli za tých x mesiacov. Výsledok vidíte pred sebou. Vždy, keď pôjdeme okolo, tak minimálne venujeme pohľad a spomienku na dnešný deň, ako sme tu všetci stáli. A teším sa so všetkými, že sobotu, kedy ste mohli byť doma pri telkách v záhradách, ste venovali tejto bohumilej činnosti. Vážení hostia, takisto pod touto čerešňou po vašich ľavých rukách máme pripravené také symbolické pohostenie, takže nech sa páči, nemusíte ani nechoďte ešte domov. Sme tu aj na to, aby sme sa tu porozprávali, aby sme si vymenili skúsenosti, zážitky, zase aj informácie a takisto sa aj trolinku občerstvili. Ďakujem veľmi pekne. Oficiálna časť v tejto chvíli končí. Ďakujem.